Ktorý je najvyšší vrchol Slovenska? V ktorom národnom parku nájdeme najvyššie hory Slovenska? Ktorá jaskyňa je najdlhšia na Slovensku? Aký je najväčší mestský park v Bratislave? Ktorá hora je známa svojou úzkou skalnou väžou? Aké sú najvyššie vodopády v Slovenskom raji? V ktorom meste sa nachádza Slovenská technická univerzita? Ktorá rieka tvorí hranicu medzi Slovenskom a Maďarskom? Aký názov nesie najväčšia priehrada na Slovensku?